Poďte trošku bližšie, tu budeme o diaľnici meditovať. Hej, guľometné hniezdo nad mestom, tým dačným. Takže teraz stojíme na guľometnom hniezde, ktoré bolo postavené niekedy pred druhou svetovou vojnou. Nie je to náhoda, všimnite si, že strategicky umiestnené toto guľometné hniezdo, pretože z neho kontrolujete všetky podstatné križovatky v Považskej Bystrici. Táto križovatka tu nebola, hej, tá je nová, táto kruhová, ale Orlovský most, to bola strategická spojnica, to bola vlastne aj taká jediná hlavná škoda z druhej svetovej vojny, lebo ten Orlovský most Nemci vyhodili. Keď ich prenasledovali rumunské vojská, tak Orlovský most bol vyhodený do luftu a potom Červená armáda ho obnovila. Čiže toto je jedna križovatka. Takto, keď policajti robia kontroly v Považskej Bystrici, tak im stačí chytiť túto križovatku pri pošte a ešte tam križovatku pod cintorínom a v podstate sa nedostanete cez mesto. Teraz možno pomenili nejaké prepojky, ale bolo to tak, že chytili 3 body v meste a nemohli ste sa dostať do roboty a podobne. Čiže aj kvôli tomu bol tu na ten guľomet umiestnený, pretože kontroloval vlastne dopravu v meste. Tá história tohto miesta je podstatne staršia. Keď sa tu začali po roku 2004, alebo kedy sa tu začali vlastne práce na diaľnici, tak tu bol urobený archeologický prieskum a v týchto miestach toho šibeničného vrška našli puchovskú kultúru. To je vlastne doba bronzová, povedzme nejak 2500-3000 rokov staré nálezy, bolo to také hradište. Čiže vlastne už niekedy v dobe bronzovej toto miesto tunajší obyvatelia ohodnotili ako strategicky významné. Ten archeologické nálezy boli zdokumentované a potom prehrnuté buldozerom. Myslím si, že v ktoromkoľvek inom štáte v Európe, kedy našli dobu bronzovú, tak jednoducho, a navyše tam boli zachované taká tá palisáda, kamenný múr, vstupný portál a takéto záležitosti, tak by z toho urobili nejakú expozíciu, ale u nás to padlo vlastne kvôli tomu diaľničnému projektu. Teraz o samotnej diaľnici. Keď sa pozriete na mapu Považskej Bystrice, tak ju spoznáte tú Považskú, aj keď na tej mape Slovenska nemáte vynesené nejaké body, pretože v tom mieste sa vlastne Klukatí váh. Tu nám vlastne preráža cez tie Strážovské vrchy, Maninskú pahorkatinu sa váh prebíja, je to také jedno z najúžších miest a tá konfigurácia terénu vlastne nám do istej miery aj určuje aj súčasné dejiny. V minulosti viedla hlavná cesta medzi Trenčínom a Žilinou v línii hlavnej cesty 161. To je medzi, ako vidíte, kostol, tak tá hlavná cesta, štvorprúdovka, pôjdeme povedľa nej. Tam aj bolo v minulosti námestie. Prvýkrát bola Považská Bystrica obetovaná na oltár dopravy niekedy v roku 1939, kedy tú starú prašnú cestu, cez ktorú prešlo pár aut denne, behom jednej noci vyasfaltovali a druhý deň už sa po nej valili tanky na Poľsko. To bol 1. september 1939, kedy vlastne Hitler si presadil tento ťah cez Považskú Bystricu, vlastne ho ako keby zakotvil tým vyasfaltovaním, lebo dovtedy to bola prašná cesta. A to je vlastne prvá odpoveď na otázku, že prečo nám vedie diaľnica cez stred mesta, pretože iné mestá mali tú šancu vytlačiť nejaký svoj obchvat niekde do okolia, ale u nás jednoducho z vojenských strategických dôvodov to prehnali priamo cez stred, pretože to bolo najjednoduchšie, najrýchlejšie. Sme v doline Váhu, takže ísť niekde poza kopce alebo poza Maniny by bolo veľmi zložité, ťažké. Takže prvýkrát bola tá trasa ťahu cez mesto zafixovaná začiatkom druhej svetovej vojny. Táto trasa bola potom potvrdená druhým totalitným režimom, komunistami niekedy v 70. rokoch, kedy sa v Považskej Bystrici konali motocyklové 6-dňové súťaže, niekoľko ročníkov. Vtedy sa aj semafory umývali. Hej. Tam
každú škaredú časť mesta obuchali takými vlnitými plechmi, nastriekali na ňu vo všetkých svetových jazykoch mier, aby tí cudzinci tu nefotili. A neviem, Romovia bývali pod Rajeckou cestou, tak to sa omlátilo tými plechmi, aby ich tam nebolo vidieť a podobne. Takže vtedy sa vlastne aj rozširovala táto cesta, aj sa tam montovali semafóry a robili sa takéto úpravy a vlastne kvôli tej 6-dennej sa tá trasa ešte posilnila. Pridali sa tam pruhy a ešte trošku nám to tam viac ako našrobovali.